Ako som z tohto spravil decentný chrbát? Zoradil som všetky cviky na chrbát, ktoré som v mojej lifterskej kariére skúšal. Od toho, z ktorého mi neporástlo ani vlákno, po ten, ktorý mi chrbát tak rozšíril, že to vyzerá, ako by som zjedol krompáč. Roky som sa s chrbtom trápil, od čoho ťa chcem týmto videom ušetriť. Takže let's go! Oh yeah! Na začiatku mojej cesty mi prišlo ako poprdeli nápad kombinovať viac cvikov do jedného. Budujem 2 partie naraz, sign me up, ale miešať cviky je ako miešať chlast. Zgrcáš sa, no dobre, to možno úplne ne, ale s cieľom budovania svalov je to kravina a hlavne čo sa týka chrbta, pretože to je silná partia a váha bude vždy limitovaná tou druhou partiou, ktorú cvičíš. Prečo to robíš? Posledné miesto. Cvičenie ma ale chytilo a začal som sledovať tvorcov hodnotného fitness obsahu, ktorí mi povedali: benčuj, džepuj, tahaj, nebo budeš malej. Fakovi smrdí po naturální prostě. Samej fyzik. Tak som začal robiť mŕtve ťahy na začiatok tréningu chrbta a porástla mi riť. Nie chrbát. Dobre, trošku aj toho, ale fakt málo. Ale hlavne ma to extrémne unavilo pred cvikmi, ktoré reálne mohli ten chrbát budovať lepšie. Je to ako rozbiť výplatu za týždeň a celý zvyšok mesiaca sa trápiť. Preto musím deadlift dať na predposledné miesto. V tomto bode som stále nepoznal pocit svalovice na mojom chrbte. Zatiaľ som to nezažil. Ale ako povedal Jardo na mojom podcaste, Začiatočníci neprecítia chrbát, lebo nemajú aký. Ako precítiš? Ale je to tak? ale prvýkrát som chrbát cítil a mal som aj svalovicu po tomto cviku, ktorý sa volá pullover. Akurát nemôže ísť vyššie ako na 8. miesto, pretože nie je až taký stabilný a hlavne čávovcom, čo vyzerajú nejak takto, sa to za mňa viac oplatí robiť jednou rukou. Nech ti stačí menšia váha, nech to s tebou moc neháže. A my sa konečne dostávame k cviku, ktorý ti reálne vie dať brutálnu hrúbku chrbta. Príťah s tyčkou mi fungoval brutálne, ale ak nechceš skončiť ako nasypaný majster Ugway, tak sa uistí, že vieš robiť rumunské deadlifty ideálne z 1,5 až dvojnásobkom tej váhy, čo robíš na tej príťahy. A poriadne spevnený, lebo skončíš ako ja, keď som pol roka nevedel chodiť viac ako 5 minút bez bolesti chrbta. Ale ak ten cvik vieš, čo málo kto vie, tak je to overená klasika. Ale dosť bolo o hrúbke, ideme na dĺžku. Teda šírku. A na tu je brutálny takýto high row na kladke. Teda príťah nie z hora, nie spredu, šikmo. Ale dúfam, že ma za toto nezabijete, lenže Instagram moc nepovoluje dlhšie videá, takže to musím rozdeliť. Ale sľubujem, že hneď ďalšie video bude tá top 5, takže mi hoďte follow, ak to nechcete zmeškať.